Ahojte, vítajte u dnešného nového videjka na tomto kanáli a toto videjko bude o mojich USB kľúčoch. Robím si takú zbierku a skoro na všetkých z nich niečo mám. A teda v tomto videu budem hovoriť takýmto pohlasom, takže komu sa to nepáči, ten nech to vypne. Môžeme ísť na to. Ako prvú tu mám takúto krabičku, ktorú som kúpila v Kocke za pár centov. A tu mám ich vlastne najviac. Takže môžeme začať. Ako prvý tu mám 8 GB od Maxwellu. Ďalej tu mám tento žltý od Goldramu, alebo ako sa to číta, 16 GB. Na týchto ešte nič nemám, lebo sú úplne nové. Aj tento je úplne nový. Mala som ho kupovať dneska. No. Vyzerá takto. Krásny hnedý. 16 GB. Ďalej, tento je môj obľúbený. Kvôli tomu, že mi ho kúpil priateľ. Vyzerá takto. No, nechce mi to zaostriť. Od Kingstonu. No, zaostriť to alebo nie? Som si tam nalepila takéhoto motýlika. A na tomto USB kľúči mám toho najviac. Asi 4 GB sú už plné. Mám tam videá, fotky, zápisník, nahrávky, všeličo možné. Ideme ďalej. Tento je tiež úplne nový. No, neviem, čo je dneska s tým zaostrávaním. Vyzerá takto. A má, myslím si, 16 GB tiež. Ideme ďalej. Tu mám tento USB kľúč, ktorý má zo všetkých najmenej gigabajtov, vlastne nemá to ani gigabajty, iba megabajty. 128. A na tomto mám, že 2 videá. Keďže nič iné sa na to nesprace momentálne. Potom tu mám tento od Vodafone. Pekný, železný. A tento má fakt veľa miesta, myslím si, že 134 GB alebo tak nejak. Ďalší je tiež nový a to je takýto maličký SanDisk. Tento má 32 GB.
Ďalej je takýto kovový. Tento má tiež dosť veľa gigabajtov, ale nepamätám si koľko presne. Ako ďalší mám takýto malý linky. 16 GB od Hami. Mám spotené ruky, tak to je trošku ťažké. Je fakt zlatý. Malinký. Potom tu mám takýto krásny červený, na ktorom mám prevažne videá. 32 GB. Vyzerá takto. Ďalej tu potom už mám len adaptéry. Ideme ďalej. Mám tu takéto pekné hudobné húslové USB kľúče. Húslový kľúč a klavír. Keďže chodím na súkromné hodiny klavíru, teraz som začala, tak tu mám prevažne noty a tu pesničky. Tak. Potom tieto som kupovala na bazoši, tak sú trošku také poničené, lepkavé. Ani som nekontrolovala, či na tom je niečo alebo nie. Musím skontrolovať. Takýto. Tiež z bazošu. A tento tiež celý lepkavý, špinavý. Ďalej tu mám takéto 3. Všetky majú 1 GB. A mám vlastne na nich iba fotky. Ďalej tu mám takúto krabičku. A tu mám takéto. Na tento nahrávam nahrávky do diktafónu, nadiktujem do telefónu a potom to tam presuniem. To je taký istý ako henten, kde je z bazošu. Všetky mám vlastne takto polepené nálepkami a sú na nich rôzne veci z telefónu, z tabletu či z počítača a tak. Tablet ani nemám, neviem prečo som to spomenula. Tu mám fotky, vlastne skoro celú galériu. Tu mám zápisník, tam mám vlastne dokumenty. Tento je tiež z bazošu, ešte tam nič nemám. Tu je niečo také, čo by nemal každý pozrieť. Tu sú videá z galérie. A tu ešte nie je nič. Takže toto by bolo z tohto videjka všetko. Dúfam, že sa vám to páčilo. Ja ich takto používam vlastne miesto denníka, zápisníka a to sa mi nazbieralo za taký týždeň, takže je to taká novinka u mňa. No a teda počujeme sa u ďalšieho videjka. Ahojte.